Vodiaci pes. Zvukový magazín pre milovníkov psov so špeciálnym výcvikom. Číslo 1. Rok 2025, ročník 32. Vydáva výcviková škola pre vodiace a asistenčné psy OZ. Zostavuje a odborne vedie Andrea Kujovičová. Do čísla prispeli Andrea Kujovičová, Michal Sihelský. Obsah. Slová na úvod. Otvárame dvere do sveta psov. Rady a tipy. Veterinárne okienko. Dejiny sveta v 50 psoch. Z archívu magazínu. Slová na úvod. Milé poslucháčky, milí poslucháči, už v prvom čísle ďalšieho ročníka magazínu Vodiaci pes sme pre vás pripravili a zozbierali najrôznorodejšie články z odbornej, zdravotnej aj všeobecnej oblasti našej témy. Zamerali sme sa aj na sezónne nástrahy, poruchy v správaní psov a problémy, s ktorými si často majitelia psov sami nevedia rady. Pre nevidiacich môžu byť prospešné aj iné informácie, preto vás čerstvý otecko prekvapí vo svojej rubrike produktom otestovaným vlastným bábätkom. No a z archívu sme pre vás vybrali príspevok od našej najaktívnejšej dopisovateľky Tosky z Prešova. Toska je už veľa rokov v psom nebi, jej príbehy však ďalej ostávajú medzi nami. A čo vy? Váš pes by sa o svoje zážitky nechcel deliť s ostatnými? Posielajte nám prosím všetky svoje zaujímavosti na kujovicová@vodiacipes.sk. Otvárame dvere do sveta psov. Zoorehabilitácia a asistenčné aktivity so zvieratami. Do tejto oblasti, ktorá sa v angličtine nazýva Dog Assisted Interventions, môžeme zahrnúť ako psy, ktoré sú vycvičené a predané ich nasledujúcim majiteľom, tak psy, ktoré prichádzajú so svojimi psovodmi za pacientmi a klientmi do rôznych zariadení s rôznymi cieľmi. Ako rozdelíme skupiny psov zapojených do rehabilitácie? Medzi psy, ktoré sú vycvičené a predané, patria napríklad asistenčné psy pre ľudí s telesným postihnutím. Títo psi pomáhajú svojmu majiteľovi pri vyzliekaní oblečenia, zhasínaní a zažínaní svetiel, otváraní a zatváraní zásuviek alebo dverí a tak ďalej. Často okrem základných cvikov učenia a niektorých vecí navyše, ktoré sú pre každého klienta dôležité osobitne. Problematické je financovanie týchto psov. Táto situácia by sa však mohla v nasledujúcich rokoch významne zlepšiť. Psi vodiace. Veľkou skupinou predávaných psov sú psi cvičené pre ľudí so zrakovým postihnutím. Títo psi zlepšujú orientáciu a pohybujú sa v priestore. Svojmu majiteľovi označujú prekážky, ktoré sú na zemi, ale aj nad jeho povrchom. Ďalej označujú napríklad dvere, bankomaty, zastávky, miesta na sedenie a podobne. Vyhľadajú tiež schody alebo prechody, ktorých prekonávanie výrazne zjednodušujú. Chôdza so psom tak môže byť plynulejšia a rýchlejšia. V súčasnosti je možné pri splnení stanovených podmienok na týchto psov získať príspevok od štátu. Signálne psy. Tieto psy svojim majiteľom signalizujú napríklad zvuky, ak majiteľ nepočuje. Fixovaním pohľadu, prešľapovaním i chôdzou od klienta k zdroju zvuku a späť títo psy varujú svojho majiteľa, že sa niečo deje a smerujú ho k miestu pôvodu zvuku. Označujú tak napríklad to, že majiteľa niekto volá, upozorňujú na telefonický hovor alebo správu, oznamujú zvonček pri dverách alebo poplašné sirény. Pod označenie signálny pes patria aj psi, ktoré označujú rôzne choroby, ktoré prichádzajú v náhlych atakoch. Napríklad môžu signalizovať nadchádzajúce epileptické záchvaty, srdcové problémy alebo ohrozenie nízkou hladinou cukru v krvi. Prínos psov signalizujúcich záchvaty sú nepopierateľné a úzko súvisia už s ich samotnou prítomnosťou v blízkosti klienta. Mnohé z týchto chorôb sú sprevádzané stresom a strachom z nepredvídaného záchvatu. V tomto prípade, ak majiteľ má takéhoto psa a jeho varovaním získa trochu času na prípravu pred úplným začiatkom útokov, tak môže dochádzať k znižovaniu frekvencií týchto záchvatov. Psi sprevádzajúce. Prevažne v zahraničí sa cvičia psi sprevádzajúce, majú úlohu v prípade potreby priviesť seniora späť k svojmu bydlisku alebo aspoň informovať okolie, že je vhodné pomôcť danému človeku.
Ak sa stretnete s človekom, ktorý sa stratil, nevie, kde je, nepozná žiadny kontakt, na ktorý sa môže obrátiť v núdzi a bude mať psa, ktorý bude mať popruh s nápisom sprevádzajúci pes, potom sa ľahšie zorientujete v danej situácii. Kanisterapeutické psy. Kanisterapeutické psy, ktoré sú zapojené do terapeutickej práce exkluzívnej pre jedného človeka a môžu pomôcť opatrovateľovi s otváraním dverí, podávaním či odnášaním potrebných vecí súvisiacich so starostlivosťou o klienta. Títo psi sú často určení pre klientov s kombinovaným postihnutím. Všetci spomenutí psi sú najprv vycvičení, potom sa zocvičia so svojím novým majiteľom pod dohľadom trénera, nový tím je preskúšaný a aj potom noví majitelia majú možnosť pravidelne konzultovať prípadné nejasnosti. Môžu sa tiež zúčastniť na rekondičných pobytoch, kde majú možnosť zlepšiť svoje vlastné a psie nedostatky a navyše si užívať zábavu. Aktivity s účasťou zvierat a terapia za účasti psa. Druhá skupina psov v zoorehabilitácii sú psi, ktoré dochádzajú do rôznych zariadení so svojimi psovodmi a potom sa znova vracajú do svojho domova. Slovo psovod však v mojej mysli skôr odkazuje na kinológiu. Pokiaľ dovolíte, nazývala by som človeka, ktorý svojho psa privádza do zariadenia handlerom. Uvádzam svojho psa, pretože kanisterapia, ako sa táto aktivita v Českej republike nazýva, je potrebná vykonávať so psom, ktorého handler dokonale pozná. Kanisterapiu nie je možné prevádzať so psom, ktorého by človek poznal len zbežne, pretože pre zachovanie welfare je potreba vnímať i minimálne známky stresu či nepohody. Samotná terminológia je v tomto prípade mierne zavádzajúca. V odbornej a vedeckej literatúre je zoorehabilitácia bez ohľadu na druh zvieraťa rozdelená na aktivity s účasťou zvierat, terapie za účasti zvierat, vzdelávanie za účasti zvierat. To isté platí konkrétne aj pri zapojení psov. Tento rozdiel medzi jednotlivými oblastiami sa však českým názvom kanisterapia stráca a veľmi často dochádza k jej mylnému chápaniu. Medzi jednotlivými oblastiami je totiž výrazný rozdiel, ktorý je v súčasnej dobe značne neošetrený a z môjho pohľadu predstavuje určité riziko. Poďme si jednotlivé oblasti predstaviť. Aktivity za účasti zvierat. V tomto prípade psov sa uskutočňujú na aktiváciu a rozptýlenie klienta. Nemajú jasný daný terapeutický cieľ a nie je vedená dokumentácia ani vyhodnocovanie úspešnosti. Na druhej strane, terapia s účasťou psa má jasne daný cieľ, vyhodnocuje sa jeho účinnosť a terapia sa realizuje účasťou odborníka v tejto oblasti. Pre lepšiu predstavu uvediem príklad. Dochádzanie dobrovoľníka do domova pre seniorov je zvyčajne aktivita s účasťou psov na zlepšenie dňa klientov, porozprávať sa s nimi o psoch a umožniť im hľadiť úžasných psích spoločníkov. Táto aktivita má rozhodne svoju cenu a ja som vďačná za každého človeka, ktorý je ochotný venovať energiu a čas, aby pomohol niektorým iným urobiť svet lepší. V praxi vidím, aká zmysluplná je táto aktivita a ako sa klienti tešia na každého psíka so svojím majiteľom, až za nimi znova prídu. Je to často aj jediná aktivita, na ktorej sa pacienti chcú zúčastniť. Na druhej strane, ak ideme so psom za tými istými seniormi s indikáciou precvičenia hornej končatiny, zlepšenia kognitívnych funkcií alebo napríklad za účelom zapojenia sa za účelom reminiscencie, tak máme jasný terapeutický cieľ, na ktorom spolupracujeme s kolegami z iných špecializácií, ako sú fyzioterapia, ergoterapia a podobne. V prípade precvičenia hornej končatiny môžeme pacientov motivovať k rôznym druhom pohybu hore a dole, diagonálne alebo do strán. Zároveň môžeme pracovať na jemnej motorike prstov pomocou uchopenia rôznych drobných predmetov, ako sú dobroty pre psov, vôcky, karabíny a tak ďalej. Cieľ a forma konkrétneho pacientovho pohybu určuje kompetentná osoba, napríklad fyzioterapeut. Ten povie kanisterapeutovi, aký pohyb by potreboval, aby klient urobil a kanisterapeut vymyslí, ako sa dá realizovať za účasti psa. V prípade indikácií zlepšenia kognitívnych funkcií, ako je reč, pamäť a tak ďalej, môžeme myslieť individuálny alebo skupinový tréning so psou tematikou, trénovať vybavovanie skúseností z predchádzajúcich stretnutí a tak ďalej. Pacienti si môžu spomenúť na svoje vlastné zážitky, ktoré majú spojené s vlastníctvom psa.
Zo skúsenosti môžem potvrdiť, že koncentrácia, bdelosť alebo osobné nasadenie je u pacienta diametrálne odlišné ako vtedy, keď je rovnaká téma uvedená napríklad fotografiou. Interakcia so skutočným psom je v tom nenahraditeľná. Pes na začiatku môže pozdraviť pacientov, potom si ľahnúť a odpočívať a aj tak je dosiahnutý skvelý efekt. V takom prípade sú pacienti schopní počúvať ostatných a pozorovať odpočívajúceho psa. Keď na druhej strane pes neustále obchádza pacientov, tak tí sa toľko nesústredia, snažia sa prilákať psa a nepočúvajú sa navzájom, čo je vo výsledku kontraproduktívne, pretože by sa nám nemuselo podariť dosiahnuť stanovený cieľ. Ale pozor, niekedy môže byť indikovaná i jednoduchá aktivácia pacienta, napríklad pri prevencii rozvoja hospitalizačného syndrómu. Aj tu sa však jedná o monitorovanú a v dokumentácii vedenú aktivitu pod dohľadom odborného pracovníka a aktivácia sa stáva liečbou za účasti psa. Verím, že z vyššie uvedeného je zrejmé, že teoretická a praktická pripravenosť psovoda je zásadná. Konkrétny terapeutický cieľ je definovaný odborníkom, ktorý pracuje s pacientom. Kanisterapeut však musí ponúknuť varianty, ktoré môžu dosiahnuť požadovaný cieľ tak, aby to bolo príjemné a reálne pre psa, ale zároveň pacienti z toho mali čo najväčší úžitok. Vzdelávanie za účasti psov a krízová intervencia za ich prítomnosti. Oblasťou s jasnejšími obrysmi je potom vzdelávanie za účasti psov a krízová intervencia v ich prítomnosti. Deti sa môžu učiť o psoch, ich biológii, komunikácii s nimi, ale aj o bezpečnom kontakte a čítaní signálov, ktoré psi dávajú. Ďalej sa môže jednať o zapojenie asistenčných psov, ktoré prichádzajú s dieťaťom do školského kolektívu, kde mu umožňujú nadväzovať jednoduchší kontakt. Je preukázané, že prítomnosť psa na výučbe má pozitívny vplyv aj na dochádzku študentov. V zahraničí existujú desiatky týchto programov, ktoré majú veľkú podporu verejnosti a sú dobre prepracované tak, aby na seba vždy pekne nadväzovali. Je zvláštne, že sa tejto činnosti v Českej republike veľmi nevenujeme, aj keď od jednotlivcov sme už o psíkoch v rámci ich práce v školstve počuli. Oblasť krízovej intervencie je v Českej republike tiež skôr výnimočná, čo je samozrejme pochopiteľné, pretože sa jedná o pôsobenie napríklad pri živelných katastrofách, individuálnych krízových situáciách i hromadných nešťastiach. V zahraničí je krízová intervencia za účasti psov využívaná napríklad pri výsluchoch obetí, pri prekonávaní traumy zo streľby v školách či pri pohromách, ako sú povodne, zemetrasenia a iné. Zdroj: docentka inžinierka Kristína Machová, PhD, Sviet psů. Na čo si dať pozor u psov v lete? Teplé mesiace sú pre majiteľov psích maznáčikov skvelou príležitosťou na vychádzky v lese alebo kúpanie v rybníku. Je však veľa faktorov, na ktoré musíte ako majiteľ myslieť. Či už je to dehydratácia, prehriatie, problémy spojené s cestovaním, alebo naopak, príprava psa na našu neprítomnosť v čase dovoleniek, to všetko sú témy, ktoré by vás mali zaujímať. Hydratácia psov. Psi sú omnoho náchylnejšie na prehriatie než človek. Nedokážu sa potiť, chladia sa hlavne cez vnútorný povrch nosa, papule a vonkajší povrch jazyka. Vyparovaním vody v papuli sa ochladzujú a platí pravidlo. Čím kratší ňufák, tým horšie sa to darí. Úpal, prehriatie. Neuškodí si zopakovať zásadné pravidlo. Nikdy nenechávame žiadneho živého tvora v lete v aute. Psi prirodzene vyhľadávajú tieň, keď sa cítia prehriatí. Ak im v tom zabránime núteným pobytom v prehriatom priestore, môže dojsť k prehriatiu. Ten sa obzvlášť v rozpálenom aute môže skončiť tragicky. Pri dlhých prechádzkach na priamom slnečnom žiarení zas psa vystavujeme riziku úpalu. Športovanie uprostred horúceho dňa nie je dobrý nápad ani pre vás, nie je to pre vášho psíka. Zatiaľ čo vy sa od rozpáleného asfaltu chránite topánkami, váš psík môže utrpieť popáleniny nechránených labiek. Na prechádzky nezabudnite brať vodu v špeciálnej fľaši, z ktorej sa psovi dobre pije, alebo fľašu s vodou a skladaciu misku. Príznaky prehriatia organizmu sú ťažké a zrýchlené dýchanie, horúca koža, horúci a suchý ňufák, apatia, nervozita a nepokoj, neskôr aj sklený pohľad a dezorientácia, zrýchlený tep, vracanie alebo hnačka a pri vyššom štádiu aj nadmerné slinenie a pena pri hube. V
V takom prípade je nutné okamžite dať psovi napiť vlažnej vody, úplne studená nie je ideálna. Odneste ho do tieňa a chladte labky, ňufák a brucho. Môžete na to využiť napríklad mokré uteráky. Nechajte ho odpočívať a až keď sa bude javiť zas vo svojej koži, môžete mu ponúknuť kúpanie v rybníku alebo rieke. Nenechajte ho do ľadovej vody skočiť rozpáleného, mohlo by mu skolabovať srdce. Ak chcete vášho chlpatého priateľa vziať napríklad na pláž, odporúčame zaobstaranie chladiacej podložky, ktorá bez pripojenia na elektrinu poskytne vášmu psíkovi chladenie brúška. Táto pomôcka môže pomôcť aj v aute, ak nechcete zbytočne riskovať nachladenie z nepretržite zapnutej klimatizácie. Niekedy sa môže stať, že váš pes bude musieť zostať pár dní v starostlivosti niekoho iného. Ako je známe, psíky sú zvieratá veľmi fixované na svojich majiteľov, odlúčenie môžu ťažko znášať. Ideálne preto je požiadať o výpomoc so strážením niekoho, koho pes pozná a kto bude schopný sa mu venovať viac, než len pri plnení misiek. Či už váš pes zostane doma, niekto si ho vezme k sebe, alebo ho poveziete so sebou, uvedomte si, že zmena prostredia býva pre niektoré psy stresujúca. Ako prevenciu tráviacich ťažkostí vyplývajúcich zo stresových situácií odporúčame nasadiť probiotiká. Probiotiká sú živé mikroorganizmy veľmi podobné tým, ktoré prirodzene nastoľujú rovnováhu v tráviacom trakte a bojujú proti jeho osídleniu škodlivými patogénmi. Zdroj Purina Klub. Osina, trávnatý nepriateľ psíkov. Viete, že osiny sú obyčajné časti trávy, ktoré spôsobujú veľké nepríjemnosti? Osina je krátka ostrá časť trávy, cca 1 cm, ktorá pochádza z vysokých tráv. Ide o pichľavý výrastok kvetu jačmeňa alebo iného druhu vysokej trávy, ktorý sa vďaka svojej štruktúre, ktorá pripomína ihlu, ľahko zapichne do srsti, ale aj kože psíka. Osiny sa nachádzajú samozrejme na lúkach s vysokou trávou, poliach, lesných čistinkách. Osina má mikroskopické háčiky, vďaka ktorým sa ľahko zachytí. Po zapichnutí do mäkkých tkaní dokáže putovať hlbšie a tým spôsobiť vážne komplikácie. Osina je problém všetkých plemien, ale častokrát sú na ňu náchylnejšie dlhosrsté psíky, pri ktorých má osina väčšiu šancu rýchleho uchytenia. Taktiež pochopiteľne vonkajšie psíky, ktoré sa na daných miestach zdržiavajú. Väčšinu týchto pichľavých nepriateľov môžeme nájsť v ušiach, dýchacích cestách, labkách, ale aj očiach. Najčastejšie sa však vyskytujú v labkách alebo uchu. Ak sa osina zapichne do nášho psíka, prvé príznaky sú, že si dané miesto začne vyhryskávať a pokúša sa cudzí predmet odstrániť. Každé miesto v pichu je na príznaky jedinečné. Napríklad osina na tvári alebo uchu sa prejavuje trasením hlavy, prípadne šúchaním po zemi, kedy sa jej psík snaží zbaviť. Zapichnutie v dýchacích cestách je komplikovanejšie a častokrát si vyžaduje návštevu veterinára. Prejavuje sa kýchaním, suchým kašľom až dávením. Medzi všeobecne pokročilé príznaky, ktoré sa môžu prejaviť pri každom napadnutom mieste, sú napríklad letargia, začervenanie, opuch, citlivosť, nervozita, prehnaná reakcia na dotyk daného miesta. Ak osinu objavíte hlboko v koži, v dýchacích cestách alebo zle dostupnom mieste, treba navštíviť bezodkladne veterinára a osinu chirurgicky odstrániť. Samozrejme, že najúčinnejšou prevenciou je vyhýbať sa miestam s výskytom týchto tráv, čo je však častokrát nereálne. Za účinnú prevenciu sa považuje obhliadka psíka po prechádzke, vizuálne a ideálne aj s hrebeňom, prípadne aj s baterkou. Osiny sú malé a môžu nášmu zraku ľahko ujsť. Úprava srsti najmä na labkách, aby sa osiny nemali šancu zapichnúť. Ak sa psík začne správať divne a prejavovať spomínané príznaky, tak treba dané miesto dôkladne pozrieť. Osiny sú nepríjemnou súčasťou letných mesiacov, avšak s dôkladnou prevenciou sa im dá predísť. Ale netreba ich podceňovať. Zdroj doggy.sk. Ako si nezničiť psa? Vedeli ste, že tvaroh a pridávanie vápnika do jedla nepomáhajú vášmu šteniatku s rastom, ale skôr naopak? Alebo to, že hádzanie, nie len loptičky, môže byť zdraviu škodlivé? Aj hádzanie paličky môže byť pre psa nebezpečné, nejeden si vážne poranil krk alebo vypichol oko, a ani loptička nie je na tom o nič lepšie.
Pri hádzaní totiž pes neprirodzene zaťažuje svoj pohybový aparát, keď náhle beží a prudko brzdí. To vedie k postupnému poškodzovaniu kĺbov a v starobe to môže psa dobehnúť. Vápnik do šteniacieho krmiva nepridávajte. Ak chcete svojmu psovi v dobrej viere pridávať do jedla vápnik, aby mal zdravé a silné kosti a tým sa vyhol zraneniam a chorobe pohybového aparátu, táto epizóda vás od toho odradí. Daniel Tomala vysvetľuje, že pridávanie vápnika do potravín ako doplnok výživy môže narušiť rovnováhu tvorby týchto minerálov v tele, ktoré naopak kosti a kĺby oslabujú. Príkladom je tvaroh, ktorý môžete dať psovi, až keď je starší. Zohľadnite plemeno. Každé plemeno má svoje genetické predispozície alebo typické zdravotné problémy. Brachycefalické plemená, ako sú mopslíky, buldogy, trpia okrem zlého dýchania aj celou radou ortopedických defektov, ktoré by sme mali brať do úvahy. Časté sú rôzne defekty chrbtice, stavcov, artrózy a ďalšie problémy. Keď sa k týmto pripočítajú celoživotné problémy s dýchaním, sú tieto plemená s brachycefalickým syndrómom, čo je placatý nos, značne poznamenané. Jazvečíky majú často tendenciu mať problémy s chrbticou. Pre ich stavbu tela dochádza pri chôdzi zo schodov alebo skákaní k nadmernému opotrebovaniu medzistavcových platničiek, ktoré môžu spôsobovať bolesť chrbta alebo paralýzu zadných nôh. Miniatúrne plemená, ako sú potkaniari alebo talianske chrtíky, majú tendenciu byť náchylné na zlomeniny pre ich krehkú stavbu tela a tenké nožičky. Každé plemeno má niečo. Niektoré sú zdravšie, iné o niečo menej. Ak chcete byť spokojní so svojím psom, zistite si, na čo si máte dávať pozor pri konkrétnom plemene. Ako predísť chorobám a úrazom. Veľkú úlohu v tom, či bude váš pes zdravý alebo nie, zohráva už to, odkiaľ si psa beriete. Ak máte šteniatko z chovnej stanice, jeho rodičia museli prejsť zdravotnými testami. Mali by zaručiť, že sa do chovu nedostanú jedinci s rôznymi vadami. Ak rodičia vášho šteniatka tieto testy majú, máte tiež veľkú šancu, že sa váš pes bude tešiť dobrému zdraviu. Dajte si pozor na množiarne a predaj psov na bazoši alebo od neoverených ľudí. Môžu vás nalákať na nízke ceny, ale ak chcete, aby pes bol s vami na dlhú dobu a zdravý, najskôr utratíte oveľa viac za následnú veterinárnu starostlivosť. Psi z množiarní majú v skutočnosti tendenciu mať zdravotné a duševné problémy, ktoré musia byť riešené veterinárne alebo trénermi. Táto starostlivosť vás potom bude stáť oveľa viac, ako by ste zaplatili za psa z overeného chovu. Preto si vyberte, odkiaľ si psa zoberiete a uistite sa, že jeho predkovia sú zdraví. Čo robiť, aby váš pes zostal zdravý? Pokiaľ chcete skutočne pomôcť psovi k lepšej kondícii a zdraviu, stavte napríklad na psie športy, aby pes získal svalovú hmotu, fyzioterapiu, áno, dokonca aj psom robí dobre, kvalitnú stravu s čo najväčším podielom mäsa, tá obsahuje všetko, čo pes potrebuje. Je to rovnaké ako u ľudí. Ak sa nehýbete, nezdravo sa stravujete a nestaráte sa o svoje telo, nie ste zdraví. Či už vo forme obezity, cukrovky, bolesti chrbta alebo iných chorôb. Pes sa o seba nevie postarať sám. Je odkázaný na to, čím ho krmíte, či s ním chodíte na prechádzky, ako mu zamestnávate hlavu. Ak mu dáte starostlivosť, ktorú si zaslúži, a že si ju naozaj zaslúži, bude zdravý, šťastný a bude vám spolu dobre. A o to predsa ide. Zdroj Daniel Tomala, Sviet psů. Separačná úzkosť. Separačná úzkosť, dnes veľmi sklonovaná kombinácia slov. Viete, čo znamená? Tak si to rozložme. Separačná a úzkosť. Separácia alebo oddelenie, odtrhnutie, odlúčenie a úzkosť, tieseň, skľúčenosť. Čo teda znamená separačná úzkosť u psov? Jednoducho, chýbame im, keď sme preč, keď nie sú s nami, keď sú od nás oddelení. Separačná úzkosť je diagnóza, ktorú nechce počuť žiaden majiteľ psa. Prejavuje sa totiž ničením vecí, škriabaním na dvere, zavíjaním, skúčaním, štekaním, sebamrzačením, prípadne v miernejšej podobe obsedantno-kompulzívnym správaním. Točenie sa dokola, hryzenie lapiek, naháňanie chvosta. OCD, obsedantno-kompulzívna porucha, je charakterizovateľná obsesiami.
Obsesia je nutkavá predstava pri niektorých poruchách, chorobne sa vnucujúca predstava, posadnutosť. Alebo kompulziami. Kompulzia je nezmyselné vykonávanie určitých pohybov, ktorým sa postihnutý nemôže ubrániť. Sú stresujúcimi alebo sú v rozpore s bežným denným správaním. Kompulzie sú mentálne akty alebo opakujúce sa správanie, ktoré sa dôsledkom obsesií a majú za cieľ odstránenie úzkosti alebo obáv. Kompulzie sú mentálne akty alebo opakujúce sa správanie, ktoré sú dôsledkom obsesií a majú za cieľ odstránenie úzkosti alebo obáv. Separačná úzkosť vzniká ako dôsledok nesprávnej výchovy alebo prílišnej závislosti psa na majiteľovi. Pri posledných slovách aj chvíľku zostaneme. Závislosti psa na majiteľovi. Táto veta je kľúčová. Veľa majiteľov totiž rieši problém separačnej úzkosti kúpou ďalšieho psíka, čo ale problém dlhodobo nerieši. Z vlastnej skúsenosti vám poviem, že skôr naučí ustráchaný pes zavíjať, štekať alebo ničiť veci psíka nového, ako nový pes pokoju psíka pôvodného. Pes je totiž závislý na majiteľovi, nejančí zo samoty ako takej. Prehnane reaguje na neprítomnosť majiteľa, nie iného psa. Často sa separačná úzkosť prejavuje u psov z útulku, keďže sa veľmi naviažú na svojich nových a dúfajme lepších majiteľov. Na liečbu separačnej úzkosti jedna metóda a jedna vec nebude stačiť. Musí to byť kombinácia viacerých vecí. Kombinácia výcviku, správneho prístupu a prírodnej liečby. Na upokojujúce lieky pokojne zabudnite. Nefungujú. Pes sa musí naučiť, že nie je nič strašné, ak ostane na chvíľu sám. Dosiahnete to tak, že sa na začiatok naučí ísť na príkaz, na povel do svojho pelechu a tam ostane, až kým ho opäť nezavoláte. Aký povel použijete, je na vás. Miesto, pelech, na miesto a tak ďalej. Na začiatok sa pohybujte v jeho blízkosti, aby nespanikáril a z mesta neodišiel. Naučí ho to neprenasledovať vás na každom kroku. Keď budete mať tento povel upevnený, začnite na malinké chvíľky odchádzať z miestnosti. Môžete buď psíka ponechať na mieste až do vášho odvolania, alebo jednoducho za sebou zatvorte dvere. Stále však buďte v byte alebo dome, pes vás bude cítiť. Separačná úzkosť sa mimo iného prejavuje aj nadmernou citlivosťou na určité úkony majiteľa. Vysvetlím. Pes začne jančiť alebo utekať k dverám, kedykoľvek sa začnete obliekať, beriete kabát, beriete si tašku, kľúče od auta. Možností je veľa. Musíte psa naučiť, aby nebol prehnane citlivý na tieto signály, ktoré sú pre neho stresujúce, pretože znamenajú váš odchod a jeho samotu. Ako na to? Jednoducho. Robte všetko, čo psa stresuje, a vy zbadáte, že je to vec, ktorá ho stresuje, aj v iný čas, ako je to obvyklé, a tak, aby ste psa zmiatli. To znamená, oblečte sa a sadnite si pred televízor. Vezmite si kľúče od auta a tašku, vyjdite von a za sekundu sa vráťte, znova sa vyzlečte a pokojne si sadnite alebo choďte robiť večeru. Možností je veľa, fantázií sa medze nekladú. Vždy ale buďte vonku pár sekúnd a až postupne čas predĺžujte. Nezabudnite, musíte vystihnúť čas návratu tak, aby pes ešte nezačal svoje obvyklé tirády. Ak sa vám to nepodarí, vráťte sa o pár sekúnd dozadu. To jest do stavu, kedy ešte pes zostáva v pokoji. Ako náhle vás totiž svojim jančením privolá, vy sa vrátite v čase, kedy už šteká, zavíja, škriabe na dvere a podobne, vyhral on a nie vy. Svoje psy milujem, ale musia poslúchnuť. Nie som žiaden tyran, no rozmaznaný pes už nie je pes. Sú to moji parťáci, mám radšej dohodu ako drezúru, napriek tomu však platí, čo poviem. A oni potom dostanú to, čo chcú. Nepodmienujem hladkanie a pozornosť bezhlavým poslúchaním. Aj tak však nerozumiem majiteľom, ktorí za sebou ťahajú spierajúceho sa psa, pretože sa on ešte nerozhodol ísť domov. Rozmaznanosť a svojhlavosť nepristane ani deťom, ani psom. Prosím, nepchajte do psov umelé oblbováky. Aj tak nepomôžu. Psi majú citlivejšie trávanie aj vnútorné orgány a to, čo nám neuškodí, aspoň nie hneď, môže psa zabiť. Vyskúšajte radšej prírodné produkty, majú výbornú úspešnosť. Psi majú cca 1 000 000 krát lepší čuch ako my, pri porovnaní počtu čuchových buniek a centimetroch čuchovej hmoty. Z
toho vyplýva, že aromaterapia a prírodné produkty sú pre psy veľmi vhodné. Navyše, aromaterapia nepôsobí len na čuch psa, ale vstrebáva sa aj do pokožky a krvného riečisťa. Pri použití aromaolejov na priame vtieranie do pokožky. Výsledkom je pokojný, zdravý a šťastný pes. A v konečnom dôsledku aj pokojný a šťastný majiteľ. Zdroj Zoohit.sk. Rady a tipy. Vážení poslucháči, milí priatelia, v dnešnej časti seriálu si predstavíme produkt, ktorý zrejme nie každý využije, ale verím, že sa minimálne niečo nové dozviete a môžete prípadne poradiť niekomu v okolí, kto by niečo podobné ocenil. Človek v živote prechádza rôznymi etapami, s ktorými sa musí popasovať. Často to býva náročnejšie, pokiaľ má aj nejaké zdravotné znevýhodnenie. Našťastie existuje stále viac možností, ako si život zjednodušiť alebo sa posúvať k ešte väčšej samostatnosti. Mne do života takáto ďalšia etapa, respektíve nádherná životná udalosť prišla, keď sa nám narodila dcérka Laura. Ešte predtým, než užrela svetlo sveta, sme riešili, čo všetko bude potrebovať a tiež, ako budeme všetko zvládať, keďže sme obaja nevidiaci. Na rad prišla aj otázka prepravy, či už ku lekárom a podobne, ale samozrejme aj spoločné prechádzky, pri ktorých nesmie chýbať aj náš parťák Izzy. Najprv priateľka navrhla detský kočík, ale po spoločnej diskusii sme zvolili detský nosič. Kočík je síce tradičný a každý sa teší, ako si pokočíkuje svoje dieťa, ale z hľadiska bezpečnosti a praktického využitia by to pre nás vhodná voľba nebola. Otázkou bola samozrejme aj úplná samostatnosť, aby sme sa na nikoho nemuseli spoliehať z hľadiska nejakej asistencie počas prechádzok. Od začiatku som hľadal niečo, čo bude pohodlné, bezpečné a zároveň praktické v kombinácii s vodiacim psom. Kočík som z viacerých dôvodov zavrhol. Zaberá veľa miesta, je náročnejší na orientáciu v priestore a potreboval by som asistenciu ďalšej osoby. Nosič mi ponúka slobodu pohybu, istotu, že mám dcérku neustále pri sebe a hlavne možnosť zostať plne sústredený na prácu so psom. Na rad prišlo hľadanie nejakého vhodného detského nosiča. Bolo to celkom zaujímavé, keďže takýchto nosičov je na trhu pomerne dosť. My sme chceli nosič na každodenné nosenie a teda ako náhradu za detský kočík. Na trhu sú aj základnejšie, jednoduchšie nosiče či šatky, ale vnímal som to skôr ako doplnok ku kočíkom, respektíve ako ďalšiu možnosť, ako tráviť chvíle s dieťaťom. Vyberal som preto nosič, ktorý by bol z dlhodobého hľadiska čo najvhodnejší pre dieťa, ale aj pre nás. Ďalším dôležitým kritériom bolo, aby sme mohli nosič využívať čo najskôr po narodení a tiež čo najdlhšie, teda aby bol tzv. Rastúci s vekom dieťaťa. Nakoniec sme sa rozhodli pre Baby Björn nosič Harmony Cream 3D Mesh do 15 kg. Zaujali ma nielen parametre nosiča, ale aj fakt, že sa zameriavajú na zdravie a bezpečnosť dieťaťa počas nosenia. Baby Björn Harmony je ergonomický, má veľmi dobré polstrovanie a rovnomerne rozkladá váhu, takže ani dlhšia prechádzka nie je problém. Dieťa v ňom sedí pohodlne a v správnej polohe, čo je kľúčové pre jeho vývoj. Veľkým plusom je, že ho môžem nosiť vpredu, čo mi umožňuje dieťa stále vnímať, počujem jej dých, cítim jej pohyby, viem reagovať na každý signál. Z pohľadu bezpečnosti je nosič skvelým riešením. Mám voľné ruky, môžem bezpečne držať vodítko vodiaceho psa a zároveň kontrolovať okolie paličkou. Nosič umožňuje viacero polôch nosenia dieťaťa. Má nastaviteľnú opierku hlavičky, čo je veľmi dôležité po narodení, keď ešte nevie samo udržať hlavičku v správnej polohe. Ako sa postupne vyvíja, môžem opierku prispôsobovať. Len čo postupne začne objavovať svet, môžem ju otočiť tvárou von, aby tak ešte viac mohla preskúmať okolie počas prechádzok a mohla si ich tak užiť naplno. Keď bude ešte samostatnejšia, môžem si ju prehodiť na chrbát, prakticky ako by som mal na sebe ruksak a tak ešte lepšie zvládať jej pribúdajúcu hmotnosť. Zaujalo ma aj praktické príslušenstvo k nosiču. Na opierku hlavičky a krku môžem upevniť látkový poťah, vďaka ktorému nemusím nosič tak často prať. Keď nás prekvapí počasie, hlavne v prechodnom období, môžem na nosič natiahnuť či už dažďu a vetru odolný obal a tým ešte viac chrániť dieťa pred nepriaznivým počasím, alebo ešte viac zateplený zimný obal, ktorý sa veľmi hodí pri presunoch, ak by sme zabudli nejaké to vhodnejšie, teplejšie oblečenie, napríklad overall.
Oba obaly sú úplne prispôsobené nosiču a teda či už dieťatko mám tváričkou k sebe alebo od seba, kapucňa sa dá prispôsobiť a pripnúť podľa potreby. Prechádzky sa tak zmenili. Už nie sú len bežnou rutinou, ale stali sa chvíľami rodinného spojenia. Objavujeme spolu zákutia mesta, počúvame spev vtákov, cítime vône jary. Dcérka v nosiči pokojne spí alebo sa zvedavo obzerá, pes kráča s istotou a ja viem, že som jej spravil bezpečný svet na mojich ramenách. Izzy už dlhšie nepracuje ako vodiaci pes, takže som nemal priamu možnosť vyskúšať prácu s vodiacim psom v postroji spolu s dieťaťom v nosiči. Po skúsenostiach z prechádzok však môžem s istotou povedať, že je to určite možné. Pokiaľ máte plnú dôveru vo vášho vodiaceho parťáka, nemáte obavy o svoju bezpečnosť počas vodenia, tak v tom nevidím žiadny problém. Samozrejme, pokiaľ by som mal čerstvo vodiaceho psa, na ktorého si ešte len zvykám a obaja si budujeme dôveru a istotu pri práci, určite by som dieťatko prenechal partnerke. Ale pokiaľ ste už zohratá dvojica, je to veľmi praktická voľba. Jediné, na čo si budete musieť zvyknúť, je fakt, že budete vnímať signály nie len od vodiaceho psa, preto je to ešte dôležitejšie, aby ste boli zohratí ako tím a vedeli správne vyhodnocovať situácie, na ktoré vás pes upozorňuje. Ešte viac vnímať, kedy a aké prekážky spolu obchádzate a pri zastavení psa si radšej dvakrát pozrieť paličkou prostredie, aby ste kvôli nepozornosti či časovej tiesni neprešvihli nejaký obrubník a podobne. Taktiež počas venčenia si musíte zvyknúť na trošku iný spôsob zbierania exkrementov. Pri tomto úkone je obzvlášť dôležité dbať na bezpečnosť dieťaťa, keďže sa pri tejto činnosti musíme zohýbať. V tomto prípade sa mi osvedčil postup, keď po lokalizácii miesta činu si odložím paličku na zem a zvolím postoj s nohami roztiahnutými viac od seba tak, aby nožičky dieťatka smerovali medzi moje nohy. Následne jednou rukou podopieram dieťatku hlavičku, zatiaľ čo v druhej mám už pripravený sáčok na exkrementy. Následne mi pes podá paličku a môžeme tak pokračovať napríklad v nájdení smetného koša. Som presvedčený, že aj iní nevidiaci rodičia môžu nájsť v nosiči tú správnu kombináciu slobody, praktickosti a bezpečia, či už so psom alebo bez neho. V našej rodine sa Baby Björn Harmony stal každodennou súčasťou, rovnako ako vodiaci pes. A vďaka nim obom môžem byť otcom naplno, aktívne, samostatne a s radosťou. Michal Sihelský. Popis spomínaného nosiča. Baby Björn nosič Harmony Cream 3D Mesh do 15 kg. Značka Baby Björn. Čo je na Baby Carrier Harmony špeciálne? Medzinárodný inštitút pre dyspláziu bedrového kĺbu vyhodnotil Baby Carrier Harmony a uznáva ho ako hip-friendly, pokiaľ je používaný v súlade s pokynmi. To znamená, že nosič poskytuje správnu oporu pre boky vášho dieťaťa. Nosič Harmony je perfektnou voľbou, pokiaľ hľadáte mäkké štruktúrované a ergonomické nosiče s luxusným vzhľadom. Vďaka bedrovému pásu uvoľňujúcemu tlak a polstrovanej opierke chrbta a ramenným popruhom je nosič Harmony neuveriteľne pohodlný. Super soft mesh obíme vaše dieťa a poskytne vám neustály pocit blízkosti. Nosič Harmony sa ľahko používa a je ľahký a dá sa ľahko zabaliť do kočíka alebo tašky na plienky. Baby Carrier Harmony je možné použiť pre novorodencov s minimálnou váhou 3,2 kg a do veku približne 3 rokov s maximálnou váhou 15 kg. Ergonomický nosič Harmony je ergonomicky navrhnutý tak, aby podporovalo celé telo vášho dieťaťa. Sedí s nohami naširoko od seba a spodnou časťou v hlbokej polohe. A ako vaše dieťa rastie, môžete ľahko upraviť dĺžku, polohu nôh a oblasť sedadla pre optimálne pohodlie. Flexibilná podpora hlavy, než môže vaše dieťa bez pomoci držať hlavu nahor, je dôležité mať dobrú oporu, ktorá môže udržať hlavu v vzpriamenej polohe. Nosič Harmony ponúka podporu hlavy v 3 rôznych polohách, ktoré môžete ľahko nastaviť pomocou poppers. Použite polohu, ktorá poskytuje najlepšiu oporu hlavy a krku a umožní vám ľahko dohliadať na vaše dieťa. Ergonomické pre nositeľov. Baby Carrier Harmony bolo navrhnuté tak, aby vám nosenie bolo čo najpohodlnejšie. Keď nosíte svojho malého novorodenca, umiestnite okolo pása bedrový pás znižujúci tlak. Ako vaše dieťa rastie, posunte pás dole k bokom, aby ste lepšie rozložili váhu. Polstrované ramenné popruhy prerozdeľujú váhu od ramien a chrbta, takže môžete detský nosič pohodlne nosiť, aj na dlhšie sedenie. Nosič má tiež polstrovanú chrbtovú oporu na odľahčenie dolnej časti chrbta.
Prečo má nosič Harmony dve výškové polohy? Čiastočne to slúži na zabezpečenie optimálneho pohodlia pre vaše rastúce dieťa a čiastočne na to, aby ste mohli čo najpohodlnejšie nosiť. K dispozícii je jedna výšková poloha pre novorodencov a jedna pre staršie deti. Keď nosíte staršie dieťa, presunte si opasok na boky, aby bolo vaše dieťa v správnej výške a aby sa váha lepšie rozložila. Prečo si vybrať sieťovaný detský nosič? Pretože jedinečná 3D sieť je vysokotechnologický a mäkko štruktúrovaný materiál. Jemne obíme vaše dieťa a poskytuje správnu oporu pre chrbát, krk a boky. Nosič Harmony je tiež vynikajúci nosič, pretože vysoko priedušná sieťovina ponúka chladné a pohodlné nosenie dieťaťa, a to aj v teplejších dňoch. Ako nosiť dieťa? Existujú 4 polohy. Novorodenec, čelom dovnútra, čelom von a na chrbte. Váš novorodenec potrebuje veľa blízkosti. Nosenie dieťaťa smerom dovnútra posilňuje puto medzi vami dvoma, zatiaľ čo teplo vášho dychu a zvuk vášho srdca poskytujú vášmu dieťaťu pocit bezpečia. Vo veku okolo 5 mesiacov, keď sú krčné svaly vášho dieťaťa dostatočne silné, aby udržali hlavičku bez pomoci, môžete začať nosiť obrátene. Vzhľadom na to, že vaše dieťa stále rastie, bude pre vás pohodlnejšie nosiť dieťa na chrbte. Ale pretože nemáte rovnaký stupeň dohľadu, keď je vaše dieťa na chrbte, je dôležité pred použitím tejto polohy počkať, kým nedosiahne vek 1 roka. Ľahko použiteľný a nastaviteľný. Môžete rýchlo a ľahko upraviť všetky nastavenia tak, aby vyhovovali ako nositeľovi, tak vášmu rastúcemu dieťaťu. Vyvíjane v spolupráci s odborníkmi. Keď si kúpite nosič od Baby Björn, môžete si byť istí, že robíte bezpečnú voľbu. Baby Björn úzko spolupracuje ako s lekárskymi odborníkmi, tak s pediatrami a vždy začíname najnovšími výskumami. V celom procese, od konceptu po hotový výrobok, sa zameriavame na bezpečnosť a dobrú ergonómiu pre vás aj vaše dieťa. Testované a bezpečné. Nosič Harmony spĺňa európske alebo americké bezpečnostné normy v závislosti od predajného trhu. EN 13209-2/2015 alebo ASTM F2236. 0 až 3 roky, minimálne 3,2 kg až maximálne 15 kg od 53 cm. Materiálové zloženie 3D sieťovina 100% polyester, 3D dres 80% polyester, 16% bavlna a 4% elastan. Oekotex Standard 100 trieda 1 pre detské výrobky. Pokyny na pranie. Nosič Harmony je možné prať v práčke na 40 stupňoch Celzia. Mal by sa prať samostatne a nemal by sa sušiť v bubnovej sušičke. Nezabudnite použiť jemný ekologicky nezávadný prací prostriedok bez bieliacich prostriedkov a starostlivo dodržujte pokyny na dávkovanie. Nepoužívajte aviváž, pretože by to mohlo zhoršiť kvalitu a funkčnosť látky. Veterinárne okienko. Svrbenie u psov. Každý pes sa občas škriabe, najmä v období výmeny srsti. Ak si však všimnete, že svrbenie presahuje bežnú mieru, určite by ste mali pátrať po príčinách. Ak sa totiž váš pes neustále škriabe, neznamená to len jeho nepohodu. Trvalé svrbenie u psov je zvyčajne znakom napadnutia parazitmi, alergií, plesňových infekcií alebo rôznych ochorení. Svrbenie je jedným z najčastejších dôvodov, prečo majitelia psov vyhľadajú veterinára. Najmä ak sa váš pes neustále škriabe a nechce prestať, je návšteva veterinára nevyhnutná. U psov existuje mnoho spúšťačov svrbenia. Vo všeobecnosti veterinári rozlišujú medzi primárnymi a sekundárnymi príčinami. V prípade primárnych príčin je najprv prítomné svrbenie a až potom sa objavia zmeny na koži. Naopak, v prípade sekundárnych príčin sa najprv objavia zmeny na koži a až potom svrbenie. Roztoče a blchy ako spúšťače. Medzi typické príčiny svrbenia u psov patria parazity, ktoré napádajú srsť a kožu vášho štvornohého priateľa. Existuje mnoho druhov roztočov, ktoré môžu psom spôsobovať problémy. Najdôležitejšie v súvislosti so svrbením sú dravé roztoče, chejle ciela, roztoč zákožky svrabovej, Sarcoptes, ušné roztoče, Otodectes cynotis a roztoče jesenných tráv, Trombicula autumnalis. Bežnou príčinou svrbenia u psov je aj napadnutie blchami.
Blchy sa na psy prenášajú z infikovaných zvierat alebo sa do srsti štvorného priateľa dostanú z prostredia, napríklad z pelechu alebo z auta. Precitlivenosť na zložky blších slín potom môže viesť k alergii na blšie pohryznutie, FAD, alebo alergii na blšie sliny. Alergie. U psov môžu rôzne alergie spôsobiť mierne až silné svrbenie. Medzi najdôležitejšie typy alergií patria kontaktná alergia. Alergény vyvolávajú alergickú reakciu v mieste kontaktu. Alergia na blšie sliny. Alergény v blších slinách môžu spôsobiť silné svrbenie. Atopia. Alergény z prostredia, ako sú peľ, tráva, roztoče bytového prachu alebo plesne, sú príčinou alergických reakcií. Alergia na krmivo. Niektoré bielkoviny v krmive vyvolávajú alergiu. Hubové, plesňové infekcie. Hubové infekcie môžu u psov spôsobiť aj svrbenie. Medzi typické huby patrí Microsporum canis a zriedkavejšie Trichophyton mentagrophytes. Vo všeobecnosti sa však plesňové infekcie u psov vyskytujú pomerne zriedkavo. Zvyčajne sa vyskytujú len v prípade oslabeného imunitného systému, nedostatočnej starostlivosti alebo úzkeho kontaktu s infikovaným zvieraťom. Iné spúšťače svrbenia u psov. Sekundárnymi príčinami svrbenia u psov sú najmä systémové ochorenia. Patrí medzi ne hypertieróza, Cushingova choroba, hyperadrenokorticizmus alebo autoimunitné ochorenia. V týchto prípadoch dochádza k zmenám na koži a srsti v dôsledku porúch ochrannej bariéry kože, oslabenia imunitného systému, predĺženia cyklu rastu srsti a podobne. Uvedené ochorenia sa často spočiatku prejavujú kožnými zmenami bez svrbenia. V dôsledku zmien štruktúry kože a potlačenia imunitného systému sa pôvodcovia infekcií, ako sú baktérie a kvasinky, Malassezia, môžu na zmenenej koži ľahšie usadiť a následne spôsobiť infekciu. Diagnostika. Ako určiť príčinu svrbenia u psov? Keďže existuje veľa príčin svrbenia u psov, základom pre stanovenie diagnózy veterinárnym lekárom je podrobná anamnéza a klinické vyšetrenie. Aké otázky kladie veterinár? Základné informácie o psovi, plemeno, pohlavie, vek, hmotnosť. Vek pri vzniku problémov so svrbením. Vyskytujú sa podobné príznaky aj u rodičov alebo súrodencov? Miesto výskytu svrbenia. Sezónnosť. Napríklad, vyskytujú sa príznaky vždy na jar? Sú postihnuté aj iné zvieratá alebo ľudia v domácnosti? Ak bol pes predtým liečený, reagoval dobre na predchádzajúcu liečbu? Čo sa objavilo ako prvé? Svrbenie alebo zmeny na koži? Na základe týchto informácií a po klinickom vyšetrení začne veterinár s diagnostikou. 5 dôležitých diagnostických metód. Prvá. Ektoparazity sú bežnou príčinou svrbenia u psov a zvyčajne sa dajú ľahko zistiť. Ak sa nezistia žiadne parazity, ale klinické podozrenie je veľmi vysoké, mala by sa vykonať diagnostická terapia. V tomto prípade sa podá liek proti predpokladanému parazitovi a čaká sa, či zaúčinkuje. Druhá. Pomocou cytologických postupov alebo antibiogramu s detekciou patogénov možno ako patogény rozlíšiť aj baktérie a kvasinkové huby. Tu je dôležité určiť príčinu kolonizácie týchto infekčných patogénov. Tretia. Na zistenie plesňových infekcií, dermatofitov, existujú rôzne diagnostické metódy, ako napríklad Woodova lampa, kultivácia plesní alebo PCR testy na zistenie dermatofitov. Štvrtá. Diagnostika alergií je zložitejšia. Žiaľ, neexistujú jednoduché a spoľahlivé testy, ktoré by ukázali, o akú alergiu ide. Diagnostika kontaktnej alergie je ešte pomerne jednoduchá, pretože svrbenie po kontakte s určitou látkou sa objavuje len lokálne. Pri ostatných alergiách sa odporúča tzv. Vylúčovacia diagnostika. To znamená, že sa vylúči jedna alergia za druhou. 5. Pri podozrení na sekundárne svrbenie je nevyhnutné pátrať po základnej príčine, ako sú hormonálne poruchy, napríklad pomocou krvných testov, vrátane hodnôt štítnej žľazy. Terapia. Ako liečiť svrbenie u psov? V prípadoch extrémneho svrbenia je často potrebné rýchlo zmierniť utrpenie psa liekmi ešte pred diagnostikou alebo počas nej. To je možné pomocou rýchlo pôsobiacich liekov, ako sú glukokortikoidy alebo oktacitinib. Pomáha aj lokálna terapia, napríklad špeciálnymi šampónmi.
Je však nevyhnutné zistiť príčinu svrbenia, aby bolo možné psovi dlhodobo pomôcť. Ktorá metóda liečby sa použije, závisí od presnej príčiny svrbenia. Zdroj zoohyt.sk. Togo a Balto. Pes Togo bol aliašský ťažný pes, husky, a hlavný vodca psieho záprahu, ktorý zohral kľúčovú úlohu v záchrannej misii v roku 1925. Táto udalosť, známa tiež ako Veľké preteky milosrdenstva, bola snahou dopraviť sérum proti záškrtu do odľahlého mesta Nome na Aliaške, kde hrozila smrteľná epidémia. Togo patril Leonhardovi Sepalovi, skúsenému psovodovi a chovateľovi psov. Počas misie prekonal Togo spoločne so svojím záprahom neuveriteľných 418 kilometrov, čo bola najdlhšia a najnáročnejšia časť trasy. Pritom musel čeliť extrémnym mrazom, silnému vetru a nebezpečnému terénu, vrátane prechodu cez zamrznuté Beringovo more. Napriek tomu, že sa Balto stal známejším vďaka tomu, že viedol posledný úsek trasy do Nome, Togo vykonal väčšinu najťažšej práce. Togo bol neskôr označený za skutočného hrdinu tejto misie. Dnes je považovaný za jedného z najväčších saňových psov v histórii. Jeho príbeh zostáva symbolom oddanosti, vytrvalosti a spolupráce medzi človekom a psom. Tento príbeh bol inšpiráciou pre vznik unikátnych produktov, ktoré sa po psích hrdinoch volajú. S rovnakou oddanosťou, ktoré poukázal Togo aj Balto, boli vytvorené aj doplnky pre psov. Balto – šampón pre psov. Tento šampón dodáva srsti pevnosť, jemnosť a zdravý vzhľad. Zbavuje srsť ektoparazitov, ako sú kliešte a blchy. Ktoré účinné zložky nájdete v šampóne? Extrakt z mety prieporner. Meta má prirodzené antibakteriálne vlastnosti, ktoré môžu pomôcť pri drobných kožných problémoch alebo svrbení. Rozmarínový olej podporuje krvný obeh v pokožke, čo môže stimulovať rast srsti a pomôcť pri obnove srsti na rednúcich miestach. Obsahuje antioxidanty, ktoré môžu chrániť srsť a kožu pred poškodením voľnými radikálmi. To vedie k lesklej, zdravo vyzerajúcej srsti. Silná vôňa rozmarínu odpudzuje kliešte, blchy a ďalšie parazity, čo je prírodný spôsob, ako chrániť psa pred týmito ťažkosťami. Protizápalové vlastnosti rozmarínového oleja pomáhajú upokojiť podráždenú alebo svrbiacu pokožku. Rozmarínový olej môže pomôcť v boji proti baktériám a plesniam, čo je užitočné na prevenciu a liečbu kožných infekcií. Šalvia lekárska má protizápalové vlastnosti, ktoré môžu pomôcť upokojiť podráždenú alebo svrbiacu pokožku. Pomáha pri regenerácii kože, čo je užitočné pri drobných poraneniach, škrabancoch alebo suchej pokožke. Togo – ušná tinktúra pre psov. Podpora celkového zdravia uší. Zbaví nepohodlia, bolesti a opuchu uší. Čistí uši od nadmerného množstva ušného mazu a zabezpečuje normálny stav ušnej dutiny. Ktoré účinné zložky nájdete v tinktúre? Extrakt kvetov rumančeka lekárskeho môže vďaka svojim antibakteriálnym a antifungálnym vlastnostiam pomôcť pri prevencii alebo liečbe bakteriálnych a kvasinkových infekcií v ušiach. Pomáha zmierniť svrbenie a podráždenie, čo môže byť užitočné najmä u psov s citlivou pokožkou alebo tendenciou k alergiám. Mandľový olej je skvelý na odstránenie nahromadeného ušného mazu a nečistôt vďaka svojej jemnej textúre bez toho, aby dráždil pokožku. Môže pomôcť rozpustiť tvrdšie usadeniny ušného mazu, čo uľahčuje ich odstránenie. Zdroj doge.sk. Dejiny sveta v 50 psoch. Psí šógun. Chráňte japonských tulákov. Rôzne plemená, Japonsko, 17. storočie. Keby som bola kráľovnou sveta, z 99% mojich nariadení by profitovali psi. To, že kráľovnou nie som, má svoj dôvod, obzvlášť ten, že takto šialene sa svet riadiť nedá. Len, že by som nebola prvým panovníkom v dejinách, ktorý vyvinul všetko svoje úsilie na svojich štvornohých spoluobčanov. Predstavujem vám Tokugawa Tsunayoshiho, psieho šóguna z Japonska. Začneme tým, čo je to šogún. Šógunovia boli dediční úradníci spravujúci Japonsko, nad ktorými vládol cisár.
V rokoch 1185 až 1868 fungovali vo feudálnom Japonsku ako vojenskí diktátori a vzhľadom k nesmiernym vojenským zdrojom, ktoré mali k dispozícii, to boli absolutistickí panovníci. Tsunayoshi patril do dynastie Tokugawa, ktorá v roku 1600 získala moc a založila vládu v Edu. Dnes sa mu hovorí Tokio. Pretože sa Tsunayoshi narodil v roku 1646, v roku psa, dospel k presvedčeniu, že bol v minulom živote psom. Japonský kalendár, podobne ako čínsky, má pre každý rok iné zvieracie znamenie, opakujúce sa dookola po 12 rokoch. Ľudia, narodení v roku psa, bývajú zástancami morálky a obzvlášť citlivo vnímajú nespravodlivosť. V roku 1681 sa stal Tsunayoshi 5. tokugavským japonským šógunom a čoskoro na to tiež spoločnosť štiepiacou osobnosťou. Japonsko v tej dobe bolo posadnuté kastami. Samurajská šľachta sa úzkostlivo držala stranou od roľníckej triedy. A napriek tomu si dnes samurajov spájame hlavne s vojakmi. Z ich vrstvy pochádzali vysoko postavení ľudia ako učenci, aristokrati alebo vládni úradníci. Označenie samuraj neznamenalo ani tak vojaka, ako skôr meno vyššej vrstvy japonskej spoločnosti, ktorá často neváhala siahnuť k využitiu vojenskej sily práve preto, aby sa udržala pri moci. Samuraji boli naviac posadnutí tradíciami, pretože vďaka nim mohli žiť na vysokej nohe a nestarať sa o normálnych ľudí. Tsunayoshi ho trápilo, že brutálne samurajské taktiky naučili jeho ľud násilnému prinúteniu k poslušnosti a že Japonsko trpí všeobecným nedostatkom láskavosti a tolerancie. Štúdium neokonfucianizmu, buddhizmu a taoizmu, učenia, ktoré kladú dôraz na súcit a dobrodenie, ho doviedlo k vydaniu množstva ediktov, ktoré by sa dali v zásade zhrnúť do buďte proste slušným človekom. Pod úžasným názvom edikty o súcitení so živými bytostiami boli denne šírené obyvateľom Eda. Takto vyšli pravidlá ako napríklad ochraňujte opustené deti, rozdávajte jedlo žobrákom, alebo neopúšťajte rodinných príslušníkov, keď zostarnú. Neprimerané množstvo týchto ediktov sa zaoberalo zvieratami. Tsunayoshi vydal zákony, ktoré trestali krutosť ku zvieratám najprv vyhostením, neskôr smrťou. Edo bolo vo svojej dobe zaplavené psami. Samuraji chovali čistokrvné psy pre lov aj ako spoločníkov, ale väčšina ich psov pobehovala bez kontroly. Niektoré panstvá chovali stovky psov, čo nevyhnutne viedlo k neplánovanej gravidite a následne k ďalšej záplave psov buď zabitých alebo vyhnaných na ulicu, kde prežili len tí najagresívnejší. Edo sa stalo mestom psích tulákov. Samuraji žili v rezidenciách obklopenými stenami, nemuseli sa teda príliš trápiť tým, čo sa odohráva v samotnom meste. Pre bežných ľudí sa ale psi stali zdravotným rizikom, hlavne vo chvíľach, kedy na nich začali útočiť zdivočelé svorky. Tsunayoshi sa tento problém pokúsil vyriešiť nariadením, zakazujúcim zanechávať psy na uliciach. Apeloval na to, aby sa so psami zachádzalo v súlade so základnými princípmi ľudskosti, teda, aby sa nezabíjali len preto, že nemajú domov. Čo znie rozumne a ako skvelý nápad. Lenže bez možnosti kontrolovať psiu populáciu zaplavilo Edo ešte väčšie množstvo túlavých psov. A Tsunayoshi prichádzal s ďalšími a ďalšími zákonmi na ich ochranu. Šógunové zákony sa nakoniec vyhrotili do tej miery, že vlastník psa mohol byť potrestaný za obyčajné podozrenie z nedbanlivosti. Trestanie psov sa stalo zločinom. Ľudia končili vo väzení za obyčajné prehliadanie psích tulákov v núdzi. Obyvatelia Eda začali žiť v strachu, že sa nemôžu brániť svorkám zatúlaných psov bez toho, aby im hrozil trest, a začali sa psov desiť rovnako, ako sa desili brutálnych, vysoko postavených samurajských úradníkov. Tsunayoshi nakoniec nariadil, že sa všetci psi musia titulovať O Inu sama, čo znamená najúctyhodnejší a najváženejší pes. Do tej doby zostávalo podobné oslovenie vyhradené iba božstvu. Tsunayoshi preto vymyslel ďalší plán. Nechal pre túlavé mestské psy vybudovať psínce, kde ich za peniaze daňových poplatníkov krmili lepšie než väčšinu roľníkov. Do nových luxusných príbytkov poslali 50 000 šteniat a ďalšie každým dňom pribúdali. Obyvatelia Eda financovali extravagantné životy 50 až 100 tisícom túlavých psov. Kvôli 230 akrovému psincu sa ich mnoho muselo vysťahovať zo svojich domovov.
Samuraji zúrili, pretože museli daniť ďalšiu pôdu. Roľnícka trieda zase preto, že už takto nemala peňazí na rozhadzovanie. Prečo by teda mala platiť za psy, ktoré im nepatria? Keď sa stal šógunom Tsunayoshiho nástupca, jeho synovec Jenobu, bezodkladne edikty o súcitení so živými bytostiami a ďalšie nariadenia týkajúce sa zvierat zrušil. Bez ohľadu na to, ako dobre to pri ich vydávaní Tsunayoshi myslel, Jenobu si uvedomil, že sa vynúcovanie práva vymyká kontrole. Psince boli zbúrané, žiadny zdroj však nehovorí o osude tamojších psov. Pretože sa Tsunayoshi mu vymkla politika z ruky, mal srdce na pravom mieste a jeho odkaz žije dodnes v dnešnom Tokiu vo svätyni Ichigaya Kamegaoka Hachimangu, kde sa psom i ďalším maznáčikom dostáva obradu Shichigo-san, čo je tradičný prechodový rituál detí. Svätyňa taktiež organizuje na maznáčikov zameraný sviatok Hatsumode, japonský nový rok, a zvierací Omamori, japonské prívesky pre šťastie. Dám si rum. Bari a záchranársky psi zo svätobernardského priemyslu. Bernardín, Švajčiarsko, rok 1800 až 1812. Nasledujúcu kapitolu uvediem prehlásením. Tento príbeh mám veľmi rada, a to preto, že zástupca plemena, o ktorom bude reč, mi práve teraz, keď píšem tieto riadky, chrápe pod stoličkou. Sľubujem, že si pri výklade jeho histórie budem počínať tak nestranne a objektívne, ako je to len možné. Som predsa profesionálka. OK, takže k príbehu o pôvode toho najúžasnejšieho psieho plemena všetkých čias, Bernardína. Veľký svätobernardský priesmyk je 80-kilometrový úsek cesty medzi Švajčiarskom a Talianskom, kde sa sneh roztápa len na niekoľko mesiacov v roku. Mních menom svätý Bernard z Mentonu tu na pomoc potrebným pútnikom okolo roku 1050 založil hospic a kláštor. Odtiaľ pochádza názov sedla. V hospici si mohli cestujúci a pútnici oddychnúť, zahriať sa a nabrať sily na zostávajúcu časť cesty. Bernardíni sa do kláštora dostali niekedy medzi rokmi 1660 a 1670 pôvodne ako strážni psi, ale čoskoro ich začali využívať i na iné práce. Vtedy sa im hovorilo alpský mastif, alebo tiež pastierský pes. Služobníci mali za úlohu sprevádzať cestujúcich na ceste medzi hospicom a nedalekým mestom Bourg-Saint-Pierre a psi často chodili s nimi. Svojou širokou hruďou a mohutnými labami pomáhali pútnikom prerážať cestu. Vďaka dobrému čuchu tiež vedeli nájsť človeka pochovaného pod snehom. Boli vycvičení tak, aby takýchto uväznených cestovateľov vyhrabali, olízali a ľahli si na nich, aby im pomohli udržať telesné teplo. Netrvalo dlho a psi boli vysielaní vo svorkách na pomoc zraneným cestujúcim bez ľudskej pomoci. Keď svorka cestovateľa našla, jeden pes dobehol do hospica a doviedol mníchov na miesto záchrany. Pokiaľ bol pes sám, ľahol si na obeť a štekal, pokým nedorazili mnísi. Pokiaľ psi nepracovali, robili tak potrebnú spoločnosť ako cestujúcim, tak mníchom, pretože v kláštore a v odľahlom a nebezpečnom alpskom priesmyku, takmer neustále zamrznutom, sa jednému ľahko zacnie. V roku 1800 pribudol do kláštora Bari der Menschenretter, čo znamená Bari, záchranca ľudí, pretože niekedy nie sme práve kreatívni. Bol možno o niečo menší než dnešní Bernardíni. Pôvodní záchranársky psi vážili okolo 45 kg, zatiaľ čo dnešný Bernardín váži vďaka kríženiu s mastifom a novofondlandským psom niečo medzi 60 a 90 kilami. Bari tiež vyzeral skôr ako dnešný labrador, len s krátkou červenkasto-bielou srsťou. Takže, iróniou osudu, najslávnejší Bernardín v dejinách vôbec nevyzeral ako dnešní Bernardíni. Barimu za jeho život pripísali záchranu viac než 40 ľudí. Toto číslo však nemáme ako overiť. Bariho najslávnejší počin bola záchrana malého chlapca, ktorého našiel v ľadovej jaskyni. Potom, čo chlapca lízaním priviedol k vedomiu, odniesol ho na chrbte do hospicu. A musím povedať jedno. Hoci by som sa nerada stratila v ľadovej jaskyni, prebudenie oblízaním od obrovského psiska, ktorý ma potom odniesie do bezpečia, mi pripadá ako ideálne strávený zimný deň. Podľa plakety na pomníku zahynul Bari pri pokuse o svoj 41. zásah v priesmyku. Nie je to tak. Po 12 rokoch služby v kláštore odišiel Bari na odpočinok do švajčiarskeho Bernu, kde strávil zvyšok života najdôležitejšou bernardínskou činnosťou – leštením podlahy. Bariho vypchaté telo je vystavené v Múzeu prírodných dejín v Berne vo Švajčiarsku.
Mnísi vo Svätobernardskom priesmiku chovajú psy dodnes, i keď sa už k záchranným operáciám toľko nedostanú. Na počesť slávneho príbuzného je jeho štenia z každého vrhu pomenované Barry. Pár štekov naviac. Slávny súdok rumu na krku Bernardína nebol vo ozajstnej záchrannej akcii nikdy použitý. Vymyslel si ho umelec menom Edwin Lanzer v 20. rokoch 19. storočia na maľbe s názvom Alpský mastiff oživuje zúfalého cestovateľa. Lanzer tvrdil, že súdok, ktorý namaľoval na krku jedného z psov, obsahoval brandy určenú k prebudeniu cestovateľa. Pravda je taká, že pokiaľ vás zasype lavína, tak vám brandy alebo rum príliš nepomôžu. Alkohol spôsobuje rozšírenie ciev, čo vedie k vyššiemu prísunu krvi ku koži a to následne k rýchlemu zníženiu telesnej teploty. V roku 1800 pomáhali mnísi a ich Bernardíni pri prechode priesmiku Napoleonovi a jeho vojsku. Ani jediný vojak pritom neprišiel o život. V roku 1830 začali mnísi krížiť Bernardínov s novofónlandským psom, pokúšali sa tak docieliť dlhšieho kožuchu, vhodnejšieho do tamojšieho prostredia. Ich plán mal jednu muchu. Psia srsť sa síce predĺžila, ale na dlhé chlpy sa nabaľoval sneh, ktorý psi spomaľoval a komplikoval tak záchranu. Títo neúspešní kríženci, ktorí boli darovaní ľuďom v okolitých údoliach, však otvorili cestu dnešnému vzhľadu súčasných Bernardínov. Hromadné označenie pre svorku Bernardínov je huňatec. Prisahám, že som si to nevymyslela, i keď to určite znie ako niečo, čo by som urobila. Michal Sihelský, zdroj Mackenzie Lee, The History of the World in 50 Dogs. Z archívu magazínu. Nutná PNK. Dnes mi písanie ako si nejde. Možno to je starou klávesnicou, kde nie a nie stlačiť kláves, možno mi myseľ nefunguje, ako by som sám chcel. Možno. A možno si len nechcem priznať, že mi nepomáha biela hlavka položená počas písania na kolenách. To nešťastné biele klbko leží schúlené v tmavom kúte bez pohnutia. Bojí sa čo len pohnúť, aby ho niečo nezabolelo. Je to nútená PNK. Ani by som si nepomyslel, že aj pes môže dostať chrípku a dokonca takú silnú. Mne je chvíľu do plaču a chvíľu do smiechu, keď si pomyslím, čo predviedla počas návštevy veterinára. Mne do smiechu a Toske do všetkého možného, len nie do veselosti. Už v prvý deň napadnutia Tosičky tými malými vírusovými chrobáčikmi som si všimol, že niečo nie je v poriadku. Chôdza ako si zneistela, pouličný slúb som si mal zobrať na čele domov a problémom bolo aj prejsť rovno po chodníku. No to nebolo nič oproti tomu, čo sa dialo v noci. V pohotovosti bol celý dom. Toska sa budila každých 15 minút a nemohla vôbec zastaviť kašeľ. Plazila sa po zemi a nemohla sa nadýchnuť. Strach o naše dieťa v kožuchu rozhodol okamžite ráno nahlásiť OČR-ku, teda ošetrenie člena rodiny, a navštíviť lekára. Toske sa asi trochu uľavilo a rozhodla sa inak. Ale pán nástojil a tak sa šlo. Keďže tam chodíme aj pokrmivo, vošla do ordinácie celkom ochotne, ale keď zistila, že namiesto maškrty má pán doktor v ruke teplomer, cúvla ku dverám a rázne požadovala ich otvorenie. S veterinárom sme sa ale nekompromisne postavili k Toske, každý ku svojej strane, ja k hlave a on k zadnej časti a poď ho dvíhať chvost. Nedokážete si predstaviť vynaloženú silu na stiahnutie chvosta, keď sme nedokázali ho ani obojruč zodvihnúť. Neviem, kto bol po hodinke vyšetrovania na tom horšie. Či pán doktor, Toska, alebo ja. A zda rozdiel bol iba vo vytvorenej mláčke. Toska ju mala pod ňufáčikom a my v podpazuší. A tak sa šlo v ten deň domov s jednou injekciou vo svale. Nočné 15-minútovky sa opakovali a ešte v horšom prevedení. A tak si to naša krásavica na druhý deň rozmyslela. Zrazu nebol problém zmerať teplotu, mimochodom ukázal 39,9 stupňov a bez problémov ukázala tiež hrdlo. To potvrdilo chrípku ako vyšitú. Až teraz sa začala skutočná liečba. Týždeň sme spoločne ležali v posteli, brali lieky a chodili na injekcie. Prechádzky sa oklieštili. Rýchlo vypustiť, čo sa dá a poď ho rýchlo domov. Aj iným psíkom sme sa vyhýbali, aby neskončili v posteli ako my. Teraz už len doliečujeme a nálada sa trochu zlepšila. Preto môžem trochu zaspomínať a zaloviť v minulosti.
To bola len Toska len 5 mesiacov u nás, keď zistila, že cigarety škodia zdraviu. Vybrala sa, ako každý deň, na popoludňajšiu venčiacu prechádzku. Cestu jej hneď za prvým rohom skrížila tenká, nie príliš veľká, no skrátka sympatická palička. Všimla si vedľa stojacieho asi 8-ročného dospeláka, ktorý s chuťou poťahoval niečo podlhovasté položené medzi perami a s pôžitkom vyfukoval kúdoly dymu. Skrátka sa jej zapáčila cigareta. Vzala paličku odpozorovaným spôsobom do papuľky a rozbehla sa trávnikom. Neprešla ani 3 metre, keď ju na zemi zaujala čiasi stopa a chcela ju preskúmať. Ako si pozabudla, že jej z papuľky trčí cigareta a sklonila hlávku. V tom momente sa ozval sídliskom kvikot a okolie výrazne zčervenelo. Aj moje nevidiace oči to videli, pretože v okamihu sa vypleštili, že ich bolo ťažko udržať v jamkách. Návšteva veterinára, nútený spánok na operačnom stole a niekoľko stehov pod jazykom potvrdili slova odborníkov, že cigarety škodia zdraviu. Dnes to vie už aj Toska, ktorej to pripomína fliačik na spodnej časti jazyka. Jedno je ale isté. Večne hladný labroš 3 dni nejedol vôbec nič a ďalší týždeň iba trochu mletej stravy. To sa krásne chudlo. Takže to malo aj svoju kladnú stránku. Druhým plusom bolo, že neodvrávala a v domácnosti bol na chvíľu pokoj. Jedna dvojnohá na to úplne postačila. Lež nešťastie nechodí po horách, ale po psoch a tak hrniec smoly nevytiekol úplne. Chvíľka nepozornosti a nešťastie sa prilepilo na pety, a to doslova. Na zadnú labku sa prilepil úlomok skla a cesta za bielým dobrodružstvom sa opakovala. Spánok a šitie sa už síce neopakovali, ale bolesť sa určite nestratila. Spredu iracký vlastenec, odzadu vietnamský bojovník sa vrátil po svojich. Jediné, čo bolo pre Tosičku výhodné, bola nútená marótka, teda nemusela pracovať a veru ani ja. Dúfam, že si ale zapamätá, že zbierať zo zeme všetko sa neoplatí a že aj pri vychádzkach je nutné dávať pozor. Len ako dlho si to bude pamätať. Je rodená Talianka a tak sa môže stať, že známe Bernolákovo píš ako počuješ, si nepozmení na počuj čo chceš. Držme teda Tosičke prsty, labky a všetko, čo po ruke máme, aby sa z toho dostala a čo najskôr brázdila ulicami Prešova. Váš Emil Samoľ. Z kuchyne pre psy. Vápnik je hlavným stavebným kameňom kostí a zubov. Koľko teda pes potrebuje vápnika na deň? Organizmus psa potrebuje na správne fungovanie zhruba 50 až 90 mg vápnika na 1 kg telesnej váhy. Pre predstavu, 5 kg pes potrebuje 250 až 450 mg za deň, 10 kg pes dvakrát toľko, teda 500 až 900 mg denne. Rozsah je dosť vysoký a nie všetci majitelia psov chápu, prečo. Vyššiu dávku potrebujú psi mladé, vo vývine, staršie psi, ktoré už nedokážu prijať alebo využiť všetok vápnik v bežnej krmnej dávke, alebo psi pracovné, športové, jednoducho psi v záťaži. Presnejšiu potrebu vápnika vášho psa vám v prípade záujmu poskytne veterinár, buď na základe skúseností alebo vyšetrení, ktoré je možné urobiť. Cez ne zistí, ako je na tom váš pes s hospodárením s vápnikom a vy dostanete vodítko na jeho pridávanie do stravy. Ale pozor, pes prijíma určité množstvo vápnika v strave, či už krmíte surovou, varenou alebo granulovanou stravou, preto je potrebné dávať si pozor na jeho extra doplňanie. Každé dobré krmivo má na obale napísané množstvo vápnika v prepočte na krmnú dávku a taktiež skúsení barfisti vedia, koľko čoho konkrétna dávka potravy obsahuje. Čo robiť, ak potrebujete doplniť alebo zvýšiť príjem vápnika? Dobrá cesta môže byť aj podávať psovi surové kosti. Kosti sú jednoznačne najlepším zdrojom prírodzeného vápnika a okrem toho poskytujú ďalšie benefity. Neprekonateľné čistenie zubov, zábavu psa na dlhé hodiny a tréning žuvacích svalov. A ešte zo pár receptov. Tvarohové pralinky. Zloženie. 200 g jemných ovsených vločiek, 100 g špaldovej múky, asi 6 polievkových lyžíc cmaru, aby malo cestu dobrú konzistenciu, 5 polievkových lyžíc oleja, napríklad svetlicový alebo olivový, 1 vajce, 1 lyžica javorového sirupu, 150 g nízkotučného tvarohu. Príprava.
Zmiešajte všetky suroviny v miske a vytvorte buď malé guľky alebo iné tvary. Potom pečte asi 25 minút na 180 stupňoch. Guľky zoohyt. Suroviny na asi 170 kusov. 2 mrkvy, 2 banány, 400 g múky, napríklad zemiakovej, 200 g ovsených vločiek alebo polenty, 100 ml oleja a voda podľa potreby. Príprava. Mrkvy a banány rozpučte vidličkou na kašu. Zmiešajte všetky suroviny v miske. Ak namiesto ovsených vločiek používate polentu, uistite sa, že je cesto celkovo trochu vlhkejšie. Ak je cesto príliš suché, pridajte trochu vody. Potom rukami tvarujte 1 až 2 cm veľké guľky a pečte zhruba 25 minút na 150 stupňoch. Nechajte vyschnúť cez noc v otvorenej rúre. Nakoniec môžete sušenky ozdobiť drobnými kupovanými maškrtami. Jednoducho prilepte tuhým rozšľahaným bielkom na placky a pečte v rúre ďalších 10 minút pri 150 stupňoch. Syrové sušienky. Zloženie. 100 g strúhaného syra, 100 g tvarohu, 1 vajce, 50 g knekebrotu alebo 50 g nasekaných orechov, 200 g múky, 1 polievková lyžica oleja, trochu vody, ak je cesto príliš tuhé. Príprava. Všetky suroviny dobre premiešajte a tvarujte cesto na malé guľky alebo tyčinky. Potom pečte na asi 25 minút na 180 stupňoch. Nechajte vyschnúť vo vypnutej rúre. Milé poslucháčky, milí poslucháči, milí priatelia. Počúvali ste prvé tohtoročné číslo zvukového magazínu Vodiaci pes. Vydanie tohto čísla zvukového magazínu Vodiaci pes finančne podporilo Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny. Do počutia.